oblastnej organizácie cestovného ruchu Severný Spiš a Pieniny, pretože sa bude blahoželať. Odovzdávam slovo pánovi primátorovi. Ešte raz príjemný dobrý večer. Pre vašu informáciu, pred 2 rokmi mesto Stará Ľubovňa v spolupráci s niektorými obcami a súkromným sektorom, podnikateľmi sme založili oblastnú organizáciu cestovného ruchu Severný Spiš Pieniny, ktorá má napomáhať rozvoju regiónu práve cez cestovný ruch. Aký to by bol cestovný ruch bez pána Franka? Čiže pán Frank je spoluzakladateľom tejto organizácie a pre potešenie musím povedať, že za 2 roky sme dostali štátnu dotáciu vyše 80 000 eur. Je cesta, ktorou chceme rozvíjať región aj cez cestovný ruch. Keďže pán Frank bude mať narodeniny o chvíľku, ako sám už uviedol, tak ja odovzdám slovo výkonnému riaditeľovi našej organizácie, pánovi inžinierovi Solárovi, slovo. Takže ešte raz príjem dobrý večer. Ďakujem za slovo. Určite všetci poznáte Salažu Franka, je to miesto, kde všetci radi chodíme, berieme známych, berieme rodiny a tento človek, pán Frank, neviem či viete, ale za pár dní oslávi 70 rokov, toto krásne výročie, takže by sme mu radi aj v mene organizácie cestovného ruchu Severný Spiš Pieniny, ale verím, že vy všetci dali taký malý darček. Pripravili sme mu takúto tortu, ako ho my nazývame. Pre nás je pán Frank jeden človek s veľkým Č. Je to taký otec cestovného ruchu regiónu Severného Spišu a Pienin a týmto spôsobom by sme mu radi dali túto tortu, kde je priamo zobrazený v takej postavičke pán Frank s našim logom Severného Spišu a Pienin. A keď sa pridáte, tak by sme mohli zaspievať, čo poviete, také jedno živio pánovi Frankovi, tak sa postavte a poďme zaspievať všetci živio človeku, ktorý rozvíja cestovný ruch a tento región. Tak poďme. Živio, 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 živio. Mnoga leta, živio. Mnoga leta, živio. Všetko najlepšie k okrúhlym narodeninám, veľa zdravia, šťastia, dobrého jedla, dobrého pitia, ochotný personál a veľa hostí. Blahoželám aj ja. Nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, milí salašnícky hostia. Viete čo, to uteká strašne a je to hranica, na ktorú treba sa zamyslieť a čo ďalej. Ale človek musí ísť ďalej, pretože strašne potom skoro zostarne. Takže chcem sa poďakovať oblastnej organizácie cestovného ruchu tu v Starej Ľubovni. Bola to ťažká práca, či máme ísť do toho, či nie. Ale ja myslím, že stále treba niekde začať tým cestovným ruchom tu v Starej Ľubovni, pretože máme nádherný Červený kláštor, super, máme nádherný hrad, máme tu Nestville v Starej Ľubovni, kde tiež veľké peniaze sa tam dali, či z vlády, či majitelia, takže ten cestovný ruch začína žiť. A ja myslím, že všetci sme tu, proste Ľuboviania v tom cestovnom ruchu. Nie som tu ja sám, není tu riaditeľ, není tu primátor, ale my musíme rozvíjať už od detí, to znamená od školky až po, jak sa hovorí, po 70-ku. Tak ešte raz vám všetkým, Aničkám, všetkým tým tiež gratulujem, aby ste boli šťastní. Tam, kde je to šťastie, tam je tá sila. A kde je šťastie, tam dostávame zdravie. A tam, kde je zdravie, tam je mier. A kde je mier, tam je pokoj. A kde je pokoj, tam je to šťastie, ktoré potrebujeme budovať každú hodinu, každú minútu, každú sekundu. Nech žije Stará Ľubovňa, nech žije Salaš a nech žije Salašnícka noc. Všetci ľudia tu na Salaši. Ďakujem. Gratulujeme.
muzikanti z Banskej Bystrice a takisto aj z Lúky pod Makytou pri Púchove, ale v tejto chvíli ideme aj k nám do regiónu. Martina Karaša asi poznáte, veľký potlesk. Folklórnu skupinu Barvinok takisto. A Martin, vy máte teraz pri sebe svojich kamarátov, prišli až zo Srbska, konkrétne z mesta Šid, a sú to vaši priatelia od roku 2009 a ty už povedz viac. Ja poviem trošku viac. Dovolte vás všetkých ešte raz pozdraviť a pozdraviť našim rusinským pozdravom Slava Isusu Christu. Dovolte, aby sme aj my Rusíni prispeli do toho krásneho programu Salašnickej noci. A ako už povedal Kamil, priniesli sme vám taký darček. Barvinok už každý videl, počul, poznal. Tak sme vám priniesli darček a to sú naši priatelia zo Srbska, z Vojvodiny, taktiež Rusíni. Majú svoj špecifický jazyk, majú svoju krásnu kultúru a teda nech sa vám páči, je to náš folklórny súbor Ďurakyš zo Šidu, z Vojvodiny. Vítajte a ešte raz veľký potlesk pre nich. Ja poviem už iba toľko, že tento súbor vznikol ešte v roku 1920, momentálne má 160 členov a ak ste sa nehýbali doteraz, tak sa hýbať budete určite v tejto chvíli. Pekný večer. Ďakujeme veľmi pekne, to bol folklórny súbor zo Srbska, ktorý si hovorí Ďurakyš, a v
tejto chvíli ešte jedno, možno aj prekvapenie, keď poviem Bača Hutník, tak by ste asi mali vedieť, o koho ide. Jedna z najvýraznejších postáv nášho regiónu, ktorý takisto prispeje dnes určite aspoň jednou pesničkou a prichádzajú s ním opäť na pódium aj hudobníci, salašskí muzikanti z Banskej Bystrice a z Púchova. Veľký potlesk. Tak sa páči. Hej, nevidím, lebo musím. Udobný som materísi. Hej, nevidím, lebo musím. Udobný som materísi. Mamka mala, hej, chudobná mne mamka mala, chudobne mne vychovala. Hej, chudobne mne vychovala. Hej, kedy za groš, kedy za dva, kedy za groš, kedy za dva. Chlebíka mi kupovala, kedy za groš, kedy za dva, kedy za groš, kedy za dva, chlebíka mi kupovala. Hej, chlebíka mi kupovala, bo peněží malo mala, bo peněží malo mala, peněží malo mala, panom daní splatala. Hej, panom daní splatala. Hej, a vy, paní, vrate daní, bo budete vyčovaní. Hej, a vy, paní, vrate daní, budete vyčovaní. Daní nevratíte, hej, a keď daní nevratíte, a životom doplatíte. Na životom doplatíte. Áno. Vážení salašníckí hostia, smutno už spieval pán Hutník dneska. Bol v nemocnici a ja som ho chcel tu dneska dotiahnuť, by vás pozdravil. Nevieme, čo bude. Ja som povedal, Miško, do 100 a ja do 80-ky. Je to symbol salašníckych nocí. Dovolte, aby som sa ja jemu z celého srdca poďakoval, pretože sme tu začali pred 17 rokmi. Bol ešte mladík, mal ešte, jak sa hovorí, koňa, vozil seno, všetko, oral ľuďom a tak ďalej. A vidíte, utekajú tie ročky, utekajú a už je to tak. Pán Hutník, s tým, že máte 91 rokov, tak chcem sa vám od srdca poďakovať za tieto krásne salašnícke noci a hovorím, že život, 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 mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, život, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, život, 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 život. Pán Hutník, držte sa a majte rádi naďalej ten salaš. A bez vás je to ťažké. Ja som rád, že ste tu dneska mohol zaspievať ešte v takom veku.
Ďakujem. Aj ja som rád, že som tu. Ja už spomínal viacekrát, že asi ja ho zachránil a v rodine som rád, keď toľko ľudí tu vidím už 17 rokov. Veľmi som rád, že môžeme sa tu pohrať. To je tak Adamovi zahrádi podobne. Áno, ďakujem. Máme fotografiu, jeho fotografiu máme v Bačovskej miestnosti a tá Bačovská miestnosť je taká naša pýcha. Je tam Bača, Hutník. A si predstavte, jeden človek, ktorý, neviem, či je medzi vami, alebo dneska tu v Ľubovni je, ukradol, doslova ukradol to tú krásnu fotografiu jeho a ja som bol nešťastný a pán Hutník takisto bol nešťastný. Plakali sme obidvaja a ja som ju dal znova namalovať ukrajinský portrét Tista, ktorý namaloval ešte lepšiu, proste z fotky takú krásnu podobu, jak je on. Je to ozaj, to sa môžete ísť tam pozrieť, nie že mi ukradnete, bo ja som ju dobre prišľuboval, pretože je fantastická fotka. Tak nech žije pán Hutník, Zlatier, pretože za chvíľu prídu Kandračovci a neviem, či už sú tu a už sú netrpezlivo, takže a pán Hruška predtým ešte príde spievať, takže ďakujem veľmi pekne pánu Hutníkovi. Končíme. Áno. Všetko dobre. Aj tebe, Miško. Ďakujem veľmi pekne. Vážení hostia, ja som nesmierne rád, že Janko prišiel medzi nami, tu ozaj do Starej Ľubovne medzi nás a spieval naposledy u mňa v Tatrách, tam, kde som sa narodil, v Kežmarských Žlaboch a strašne veľa ľudí plakalo ozaj od toho spevu, od toho krásneho spevu. Všetci sme plakali. Prišla jedna zamestnankyňa, ale zákazníčka hovorí, pán Frank, ja som 5-krát už plakala tu na tejto krásnej slobodnej energii v Tatrách. Takže a preto som aj dneska Janka tu pozval. Takže dávame mu solo. Ďakujem pekne. Všetci anjeli hrajú. Prvá pieseň znie. Poďme na to. Tu na slovenskej zemi iba tu som ja doma. Tu sú korene moje, koreň môjho života, v krásnej dedine mojej, kde sme od mála rástli. Tu ma zrodila moja najdrahšia mati. Tu ťa zrodila tvoja najdrahšia mati. Bosou nohou kráča rocou a mňa sa hneď pýta, kto som. Ja som ten, čo víno pije, čakám teba, spievam, žijem, hľadám pravdu v zlatom oku. Mám ťa raz tak po svojom boku. Ja som ten, čo víno pije, čakám teba, spievam, žijem, hľadám pravdu v zlatom oku. Mám ťa raz tak po svojom boku. Tebe spievam, hviezda moja, snáď sa naše cesty spoja. Nech nám chutí dobré víno, nech nám je srdci zlivo. Tebe spievam, hviezda moja, snáď sa naše cesty spoja. Do srdca mi dnes strela vletela a obraz ľudí tvoj vstúpil do tela. Obraz detský tvoj našiel duši cieľ, zasial hviezdy voľných ručí svojich sladkých diel. Do srdca mi dnes strela vletela a obraz detský tvoj vstúpil do tela. Obraz detský tvoj našiel duši cieľ, zasial hviezdy voľných ručí svojich sladkých diel. A oblohe slnko svietí, radosť nosí dušu liečí, vyliečí aj bolesť veľkú, aj tú veľkú. Oj, ty život povedal,
biele. Či ho niekto v srdci nosí, či ho niekto skrýva, kto si, alebo ho osud nosí. Či ho niekto skrýva v srdci, alebo ho osud nosí, či ho niekde zráča v noci. Ja som ho dnes našiel z rosí, tak ho teda ľuďom nosí. Z neba slnko pozerá sa na teba, ty moja krása, či aj tebe šťastie nosí. Z neba slnko pozerá sa na teba, ty moja krása, či aj tebe šťastie nosí. Do srdca mi dnes strela vletela a obraz svoj dieťa vstúpil do tela. Obraz je si tvoj, našiel duši cieľ, zasial kvety voľných druží svojich zlatých pier. Do srdca mi dnes strela vletela a obraz je si tvoj, vstúpil do tela. Obraz je si tvoj, našiel duši cieľ, zasial kvety voľných druží svojich zlatých pier. Do srdca mi dnes strela vletela a obraz je si tvoj, vstúpil do tela. Obraz je si tvoj, našiel duši cieľ,